Joachim. Joachim je stredne aktívny, vhodný do rodinného domu s prístupom dovnútra. Bol by rád za vychádzky, za výlety, objavovanie nových miest, keďže tu to nevie objavovať. Čo to ty tu máš? Bude mu treba kúpeľ, dajaké kaderníctvo, určite bude aj vhodný, keďže není taký, že by kúsal, keďže ja ho tu už kúbem. Tak vás tu čaká a pre viac informácií volajte, píšte útulku, dopravu do Bratislavy, Česka a ďalej vieme zabezpečiť, to nie je problém. S mačkou vieme tiež vyskúšať. Takže toto je náš Joachim, mládenec, huňatý, chlupatý, má huňatú sršť. Ako vidíte, nič sa mu nedieje, nebojte sa, ja ho netýram. Nie? Joďo! Bambulo? Áno. A je dosť takže dá sa s ním aj naučiť dajaké povely a určite bude vhodný na dajaký šport. Len treba nájsť, čo ho bude zaujímať. Takže to je z mojej strany všetko. Ak náhodou niečo, tak jedine útulku sa spýtať. Lebo toto teraz sa tvarí jak neviniatko. Nie? Povedz. Ty, a má zaujímavé svarbenie pacek. Vidíte, aké biele packy má.